Tento podcast vám prináša CV Mango, váš partner pre fungujúci rekruting. Dobrý deň, vítam vás pri epizóde podcastu Očami HR, ktorý dnes nahrávame v spolupráci s Akčnými ženami. Ja vítam v štúdiu Magdalénu Vrťovú. Magdi, ahoj. Ahoj. Ďakujem veľmi pekne, že si prijala naše pozvanie. Ty si HR manažérka, alebo teda HR riaditeľka doktoru Maxu, doktor Max lekárne. A ja som veľmi vďačná, že sa dnes môžeme trošku porozprávať o tom a nahliadnúť do tej, možno, že do toho zákulisia, do tej kuchyne. Ako to vyzerá doktor Maxovi. Ak to dobre skloňujem. Skloňuje sa to takto? Alebo ako asi sa ten... doktor Max, doktor môžeš Max, povedať. Môžem aspoň povedať. Takto to hovorím ja. Dobre, super. Takže, ja ďakujem za pozvanie. Super. Takže ja som veľmi rada, že sa môžeme porozprávať. Vy ste získali posledné roky v ankete Najzamestnávateľ prvé miesto, druhé miesto, tretie miesto, potom zase druhé miesto. Áno. Posledné roky sa naozaj umiestňujete v tej špičke a mňa by zaujímalo, že ako to ty vnímaš, keďže konkurencia určite nespí, že stále sa držíte v tej top trojke. Čím to je? Áno, no ja možno len poviem taký detail, že boli sme 3-krát prvý, potom druhý, potom tretí a teraz znova druhý, čo nás samozrejme veľmi motivovalo. No ja ten vývoj považujem za úplne prirodzený, pretože na rovinu, však možno zo začiatku sme boli, nehovorím, že jediní, ale bolo nás menej v tej našej kategórii. Myslím, že nemocnice zdravotná starostlivosť sa volá naša kategória a v podstate ten počet tých zamestnávateľov, ktorí sú zaradení, rastie. Takže je normálne, že rastie aj konkurencia. Ale na druhej strane ja ako taký HRista alebo občan Slovenskej republiky zvyknem hovoriť, že to je len dobre, lebo to znamená, že práve v tomto sektore nemocnice a zdravotná starostlivosť je dobre, keď rastie počet solidných a dobrých a starostlivých zamestnávateľov. Takže je to len dobrá správa, aspoň nás to motivuje stále na sebe pracovať. Na Slovensku sú rôzne ankety, kde sa dá vyhrať. Niekde inde si zase treba to víťazstvo poctivo zaslúžiť. Prečo je podľa teba prínosné víťaziť práve v tejto ankete? No práve preto, že je verejná, že v podstate my nevieme nejakým spôsobom ovplyvniť, kto za nás bude hlasovať. A asi to pozná, že existujú rôzne ocenia, rôzne nejaké audity, to nazvime také questionary, ktoré sa vyplnia, potom dostaneš nejakú pečiatku, nejaké logo, môžeš si to dávať na sociálne siete ako zamestnávateľ. To si vieš určitým spôsobom zmanéžovať, hej. Ale nás veľmi teší, že práve v ankete, ktorú nevieme ovplyvniť, kto bude hlasovať, sa stále držíme v tej top trojke. Čím ste si to podľa teba zaslúžili? No, jednoznačne faktom je to, že sme najväčším zamestnávateľom, takže máme aj možnosť osloviť väčší počet zamestnancov, aby za nás hlasovali, ale ovplyvniť to nevieme, takže určite za tým musí byť aj výsledok toho, že sa snažíme pracovať so zamestnancami a poskytovať im starostlivosť, aby boli, a oni sú potom motivovaní za nás klikať. Možno poviem nejaký konkrétny príklad, ako vieme podporiť trochu informáciu o tom, že beží táto kampaň alebo táto anketa. Robili sme nie minulý rok, ale pred rokom ešte, pred 2 rokmi sme robili napríklad také interné videjka, mohli zamestnanci natočiť, že prečo si myslia, že doktor Max je najlepší zamestnávateľ. Bolo to používané len interne, ale v podstate to bolo len na také akože zdvihnutie tej awareness, že existuje táto anketa a takým spôsobom upozorniť, že ak sú presvedčení o tom, že sme najzamestnávateľ, tak nech neváhajú hlasovať. No a potom samozrejme značka Dr. Max ako sieť lekární je známa na Slovensku a zároveň neustále pracujeme na zlepšovaní aj tej zákazníckej skúsenosti. A aj to môže ovplyvňovať vlastne, všetky tieto 3 veci, ktoré hovorím, môžu ovplyvňovať a zvyšovať povedomie o Dr. Max na Slovensku. Ak by sme sa teda trošku možno bližšie povenovali práve tej prvej takej časti, tá spokojnosť tých zamestnancov, čo to konkrétne u vás znamená? No, ja by som povedala skôr, že starostlivosť by som to nazvala, lebo starostlivosť sa mi tak viaže s tým, že je jednou z našich 6 hodnôt, ktorými sa riadíme. A ono to aj sedí vlastne do toho, že keď by som mala popísať náplň práce farmaceuta, tak vlastne je o starostlivosti, hej, že je to také nejaké synonymum, že starostlivosť. A my sa riadíme tým, že logická, klasická taká rovnica, ak sa starám o zamestnanca, tak alebo ak by som chcela, aby náš zamestnanec poskytoval vysokú starostlivosť pacientovi, zákazníkovi,
tak by malo byť aj ono dobre postarané. Mhm. Takže asi tak. No a čo my všetko robíme? Je to dlhodobá práca, každodenná práca, každá kolegyňa alebo kolega, kto dneska pozerá, počúva z HR, vie, že tie potreby zamestnancov sa menia, trendy sa menia. Snažíme sa vychádzať v ústrety presne tomu nášmu internému zákazníkovi, teda nášmu zamestnancovi a poskytujeme celé spektrum benefitov podpory. Možno spomeniem, že napríklad máme benefitovú kafetériu. Prečo máme benefitovú kafetériu? Je to práve z toho dôvodu, že už budeme mať čoskoro 400 lekární. Na celom Slovensku. Takže krásne číslo. To je fantastické číslo, tešíme sa a jednak sa tešíme a na druhej strane to prináša samozrejme aj tieto rôzne výzvy, ale prináša to aj veľa výhod, ktoré určite ešte pomenujem, ako aj pre zamestnávateľa, pre zamestnanca. No ale tým, že pôsobíme na celom Slovensku, tak niektoré typické benefity alebo služby, ktoré v Bratislave sú úplne k dispozícii, tak nie všade na Slovensku sú k dispozícii, takže nevedeli by sme... Neviem, možno niektoré masáže napríklad sú k dispozícii, alebo nejaké poradenstva, nejaké služby, psychológ a tak ďalej. Hej, že čím ideš ďalej do nejakých menších miest, tak možno nevieš výsť úplne v ústretí nejakou službou. Hej? Ktorá je tu v Bratislave, povedzme bežná. Alebo v Košiciach, ktorá je bežná a mestách. Museli by za ňou cestovať. Hej? A niektoré naše mesta sú naozaj na Slovensku maličké mesta, hej, takže to nenájdeme. Alebo napríklad aj nejaká zdravotná starostlivosť typicky sa zvykne poskytovať, hej, že v nejakých zdravotných centrách. No ale tie zdravotné centra tiež nie sú v malých mestách, ale sú v tých väčších. No takže radšej sme išli do kafetérie, kde teda každý zamestnanec podľa svojej vôle si vyberie benefit ako chce. Prispievame na DDS-ku, na nejaké športové aktivity, určite sa venujeme recognition alebo nejakom uznaniu, keďže sme obrovská spoločnosť, veľká sieť, tak je dôležité upozorňovať na to, že sa niekde medzi nami nachádzajú aj ľudia, ktorých chceme urobiť, nazvime to, že visible, že sa chovajú alebo sa správajú v zmysle našich hodnôt. A rôzny set darčekov pri rôznych príležitostiach, však poznáte to, práve preto je to dôležité o to viac, že tí ľudia sú rozptýlení na celom Slovensku, tak aby taká tá nejaká connection medzi tou centrálou a lekárňami stále bežala, takže aj týmto rôznym spôsobom nazvime to nejakým hmotným. Potom je to určite cez komunikáciu, cez organizáciu rôznych stretnutí, či už regionálnych alebo celoštátnych. Aj nejaká tá snaha o team buildingy, ale tak asi sa nedá urobiť celoslovenský team building, keďže niektoré naše lekárne sú otvorené 7 dní v týždni, takže sa to úplne nedá. A potom úplne najdôležitejšie, čo musím spomenúť, a určite sa o tom budeme ešte baviť ďalej, lebo to často spomínam, je v podstate celý taký program vzdelávania pre našich zamestnancov a Akadémia Dr. Max. Naši zamestnanci sú odborne vzdelaní pracovníci, ktorí sa musia celý život vzdelávať. Takže si veľmi oceňujú, že veľký set tých školení, kreditovaných školení vieme pripraviť in-house pre nich. A sú to rôzne prednášky s rôznymi odborníkmi, lekármi, kde idete osobne, alebo sú to webináre, alebo nejaké e-learningy a nemusia si vlastne toto všetko vyhľadávať a vyskladávať sami, ale majú to k dispozícii. A to je u nás najviac vlastne, to nie je to, že benefit, ale patrí to teda lebo je to odborné vzdelávanie väčšinovo, ale patrí to do toho setu, do toho packageu, áno, do tej starostlivosti. Ako je toho mnoho, čo si vymenovala, určite. Áno. Mnohí závidia. Ale možno aj taký rozdiel, ty si to trošku načrtla, že v tých regiónoch, predsa len v tých lekárniach, tam možno, že preferujú tí zamestnanci niečo iné ako na tej centrále. Vieme to aj takto nejako zhodnotiť? Že aký je obľúbený nejaký benefit práve? Viem povedať taký akože zaujímavý rozdiel, alebo teda čo je vážené alebo najviac cenené, tak samozrejme na lekárniach je toto vzdelávanie. To je pre nich úplne top, to chcú mať k dispozícii a tam naozaj sa snažíme, aby tá kvalita neklesla. Sú niektoré špecifika, ktoré na lekárniach nevieme poskytnúť a ako úplne jednoduchý príklad práca z domu, hej, ktorá na centrále k dispozícii je. Takže ale snažíme sa ten základný set výhod mať rovnaký pre všetkých a v niektorých situáciách sa to samozrejme prispôsobí. Ja ti položím takú moju obľúbenú otázku, že či vám aj niečo, povedzme, nevyšlo, že ste zaviedli nejaký benefit alebo nejakú časť starostlivosti a v takej akože veľkej nádeji, aký to bude mať úspech, vás prekvapila možno reakcia zamestnancov, že až taký úspech to nemalo, lebo stáva sa to a málo sa o tom hovorí, možno napadne ti niečo také?
Áno, určite máme nejakú takú lesson learned, hovorím. Uh, v čase covidu Mhm, tak nejak akcelerovali rôzne programy, ktoré robili spoločnosti pre svojich zamestnancov v oblasti mentálneho zdravia, mhm, fyzického zdravia, nejaké duševnej pohody a podobne. Ja si to tak pamätám, že to boli celé také package rôznych aktivít, ktoré sa poskytovali a práve keďže v covide sa opäť aj ten online svet, alebo tá online komunikácia úplne urýchlila, stala totálne mhm. prirodzenou, tak toto bol ten nástroj, ktorým sa vlastne komunikovalo zamestnancom a tento program sa vlastne dodával zamestnancom cez online. No a my sme samozrejme vymysleli, že ideme teda do toho aj my. A vyskladali sme program z online prednášok na tému duševného zdravia, nejakej fyzického zdravia, stravovania a tak ďalej. Mhm. Potom tam bolo online cvičenie v rôznych časoch a potom tam boli také, že športové challenges, Mhm. že v strave sa ľudia dali do rôznych skupín a športovali v rôznych športoch. Toto bolo úspešné, lebo to bolo proste, tam sa zapájali ľudia, ktorí vyslovene športujú, bavilo ich to a aj tak sa vo voľnom čase športu venujú. Ale napríklad tie prednášky Mhm. a prvá veľká výzva prišla, že kedy vlastne ideme robiť tie prednášky, pretože človek z centrály sa vie pripojiť cez deň, alebo keď je na Mhm. home office, tak sa pripojí, ako to zaujíma, ale človek na lekárni sa nepripojí. Takže to bola prvá hneď téma, že tak na toto sa teda nepripoja, hlavne je to dobrovoľné, Mhm. tak Ale nemajú ten rozhodujú priestor, sa. lebo musia byť Vôbec, vpredu za vôbec. tárou. Áno, oni majú priestor presne možno niektoré e-learningy absolvovať, ale ideálne, keď ich majú k dispozícii, že si ich púšťajú, samozrejme, keď im vyhovuje Mhm. vo voľnom čase. No, tak sme to potom nastavili na 18. hodinu a povedali si, že bude to pútavé, že ľudí proste to zaujme a prihlásia sa. No a vlastne taký ten lesson learned alebo finding bol, že áno, mali sme tam účastníkov, ktorí sa zapojili, počúvali tie prednášky, ale musím povedať, že tá účasť bola výrazne nižšia, ako my sme očakávali Mhm. a aj tej práce okolo toho bolo naozaj veľa to celé zorganizovať. Takže vtedy sme si uvedomili, že naozaj ten náš farmaceut, keď on skončí prácu, on je celý deň v kontakte so zákazníkom, s pacientom, a nemá ten habit, že ešte sa prihlasím doma cez počítač na niečo a ešte idem niečo sledovať. A v zásade tá doba bola taká, že aj taký ten free content v tejto oblasti bol k dispozícii. Takže ak niekoho zaujímali tieto témy, tak si to možno už dávno pozeral na YouTube. Takže toto bol taký program, ktorý sme potom ešte párkrát zopakovali a teraz sme sa rozhodli, že už budeme držať len tie challenges, lebo to ľudí baví, ale že nebudeme sa snažiť konkurovať vlastne nejakému voľne dostupnému kontentu, lebo nevieme sa trafiť vlastne do toho času, kedy by to našim ľuďom vyhovalo, ak to má byť live, že by sa aj zapájali, že by aj komentovali a podobne. Takže niečo predtočíme dopredu, jasné, to sa im dá potom poskytnať. Tak to je asi dobré, že ste si to tak nejak akože vyhodnotili a Áno, áno. upustili a máte zase energiu a priestor sa venovať ďalším aktivitám. Tak to je tak, no niečo sa podarí, niečo nie a učíme sa z toho. Áno, určite. Ty si ako druhý taký pilier toho úspechu spomenula aj podporu verejnosti. A čo si môžeme pod tým predstaviť? No, asi by som sa povenovala túto, alebo odpovedala by som cez budovanie značky zamestnávateľa, employer brandingu. A my sa týmto aktivitám venujeme dlhodobo v spoločnosti, ale v minulosti naozaj v obmedzenej miere. A ak by som mala povedať, že kde vidím ja nejaký nejaký pilier úspechu, alebo z čoho všetkého sa skladá teda ten náš branding je, alebo čo som sa ja naučila je, že prvá vec je, že je to naozaj o kapacitách. To znamená, že dokým sme nemali identifikovaného človeka a vytvorenú náplň práce a stoličku, proste jedno FTE, ktoré sa venuje tejto téme, tak to bolo takým tým štýlom, ja to volám, že rekrutérka sa venuje brandingu ako svojmu hobby vo voľnom čase, že mala 5 minút, tak niekoho zohnala, ty si bol tam a tam, ty si tohto zúčastnil, tak prosím ťa, napíš ten text a keď nie, tak ja to napíšem aj za teba. A takto sme vedeli, že nechceme fungovať a podarilo sa nám aj vplyvom teda situácie, aká je na trhu práce, a vybudovať si väčšie povedomie aj v spoločnosti, že táto téma je potrebná a podarilo sa nám získať na to človeka, ktorý sa môže plnohodnotne tejto aktivite venovať. Tam je veľmi dôležité, aby naozaj existoval nejaký koncept, že máte aktivity toho brandingu pod kontrolou, viete, čo chcete robiť, je tam nejaká timeline, idete podľa tej timeliny, máme určené role zodpovedností, kto čo kedy má vypostovať.
angažovaného človeka, ktorý sa tomu venuje, ktorý si vie predchystať ten content, motivovať iných ľudí, aby sa zapájali, sama sa v tom dovzdelávať. Takže to je asi akože taký ten jeden pilier, ktorý nám pomohol, že treba sa tomu naozaj seriózne venovať, takisto ako sa venujete odmeňovaniu, venujete sa rekrutmentu a vzdelávaniu, tak je to normálne oblasť, hej, súčasť. A ešte potom určite spomenúť takúto klasickú výzvu a HR versus marketing a podobne, tak aj toto máme už vyriešené a musím povedať, že sa nám na téme employer brandingu s našim marketingovým oddelením a komunikačným veľmi dobre spolupracuje. Ty si povedal, že vlastne dôležité je to mať na to alokovaného človeka, jedného človeka. Ako dlho inak je teda to takto, že už máte tú stoličku obsadenú u vás v spoločnosti? Koľko to je? Rok, 2? Myslím, že 2 roky. 2 roky už, hej? Áno. 2 roky. Mňa by zaujímalo taká tá podpora vedenia, že ste na to vlastne získali tú zelenú, že áno, ideme do toho, lebo veľa sa hovorí dnes o tom employer brandingu, všetci to chceme, keď sa to predniesie vedeniu spoločnosti, tak oni sú možno, že takí skeptickí, lebo nevedia si možno, že predstaviť niečo hmotné za tým, nejaký ten výsledok, že či naozaj je to reálne vidieť, že na tom budujeme ten employer branding a že prináša toto ovocie. Ako to bolo u vás v spoločnosti? Ja si nepamätám konkrétne, že by to bola nejaká veľká výzva získať členov vedenia pre túto tému. Sú to... Asi v takej väčšej spoločnosti je to jednoduchšie. Áno, ale zároveň kolegovia sú v podstate zorientovaní, zároveň všetci žijeme tým, aká je situácia na trhu práce, keďže naša hlavná náplň, alebo teda náš hlavný, neviem to nazvať biznis, ale náplň našej spoločnosti je poskytovať starostlivosť pacientom a tu poskytujeme prostredníctvom zamestnancov, takže téma zamestnancov je pre nás kľúčová téma a keď je ich nedostatok, tak je to kľúčová téma. Takže ako ja si nepamätám, že toto bol nejaký problém, skôr výzvy boli naozaj len nejak sa posunúť k tomu, že považovať to za legitímnu náplň práce, ktorá si tým pádom vyžaduje nejaké ruky a nejakú hlavu, ktorá vlastne túto prácu vykonáva. No a ešte poviem takú pikošku, že aj naša nová marketingová manažérka, ktorá k nám nastúpila, tak nám povedala, že jeden z bodov možno nejakého rozhodovania alebo utvrdenia sa, že nastúpi k nám je, že si pozerala náš LinkedIn profil a že sa jej páčilo, čo robíme, o čom komunikujeme a ako to robíme. A nejak ju to možno ešte tak jej potvrdilo ten výber, že chce pracovať u nás. No a myslím si, že lepšia recognition alebo nejaké potvrdenie vlastne neexistuje, ako keď človek, s ktorým potom ďalej spolupracujete, ona tým pádom aj nás podporuje a naozaj je to už o spolupráci momentálne ten employer branding a máme úplne zladené to, že je potrebné ho robiť a už akože žiadne doťahovanie tam v podstate nie je. Tak to je dobrý výsledok, takže sa to darí. Áno. Naplňať, hej, super. A ešte ma zaujalo, keď si hovorila, že teda alokovali ste na to človeka a je potrebné si stanoviť nejaké ciele, je potrebné si určiť nejaké úlohy v rámci toho tímu a podobne. Tak využili ste povedzme aj nejakú externú spoluprácu, alebo to bolo všetko len na tom človeku, bol to povedzme človek z takého prostredia, ktorý si to vedel všetko zadeliť, lebo predsa len je to v istej miere aj nová oblasť sa v tom celom, čo potrebujeme na to, aby sme si začali budovať ten employer branding zorientovať. Áno, spolupracovali sme, aj vlastne spolupracujeme. Možno tým ma vedieš vlastne k takému druhému nejakému learningu alebo nejakému možno môjmu odporúčaniu, čo ja som sa naučila, alebo my teda, keď sme robili s brandingom, je, že není nevyhnutné ísť do toho brandingu s najväčšou spoločnosťou a najväčšou agentúrou, ktorá proste bude pol roka analyzovať a chodiť a robiť prieskumy a pýtať sa zamestnancov a robiť rôzne focus grupy a potom dodá vlastne nejaký veľký materiál, položí na stôl, tak toto všetko treba robiť. V žiadnom prípade nespochybňujem, že je to dobrý prístup, ale treba si vždy asi zvážiť, že čo vieme reálne v tej spoločnosti dodať a urobiť, koľko máme kapacít, koľko máme peňazí, koľko máme času. A takže nespochybňujem, určite veľké spoločnosti dobre pripravené si vedia predstaviť aj takúto spoluprácu, naozaj takúto robustnú.
A ja som v tom videla trošku také aj nejaké nebezpečie alebo úskalia, že by to mohlo dlho trvať a zároveň keď sa pustíte do takejto veľkej robustnej spolupráce, tak aj vytvoríte veľké robustné očakávania vedenia, keď už vám to raz schválili, že OK, tak teraz tu pristala veľká nejaká buchla, nejaký návod, že čo všetko robiť, tak očakávame, že vy to teda teraz už aj hneď dodáte, alebo v nejakej rýchlej dobe. Mohlo by to k tomu viesť a vtedy príde tá frustrácia, že zase sme pri tom, že tá operatíva to HR prevalcuje a asi sa nemýlim, keď poviem, že na Slovensku stále HR týmy sú tie, ktoré bývajú väčšinou kapacitne poddimenzované. Takže vytvorím očakávania, potom to nebudem vedieť dodávať, ešte budem mať aj v týme frustrovaných ľudí. Toto nie je úplne ani moja myšlienka. Ja keď sme tak chceli ten employer branding viacej naštartovať, tak som sa rozprávala s rôznymi kolegami z iných spoločností, dokonca aj s Dr. Max Českým, s ich HR riaditeľom, ktorí do toho išli práve cez ten trošku väčší approach. A vlastne hľadali sme nejakú cestu, ako by sme to vedeli urobiť my. No a nám sa teda osvedčilo skôr taká nejaká pravidelná konzultácia s menšou spoločnosťou, kde sa môže aj vlastne tá kolegyňa, ktorá sa brandingu venuje, nejak dovzdelávať, získavať inšpirácie a podobne. Takže viac sa oplatilo hlavne mať človeka, ktorý na tom bude robiť, ktorý je motivovaný a ktorému necháš priestor, aby tú svoju kreativitu do toho implementoval. A on už si vie navnímať tú firmu, on už vie si všelijakým spôsobom zistiť, robíme rôzne prieskumy interné a tak, že čo je vlastne potrebné, žije v tej firme, je to interný človek, takže má tú info. Je to náčítať. A je to HRista, takže zároveň vie byť aj taký náročný v tom, že vie vnímať, že či naozaj to, čo rozprávame dovnútra, aj navonok prezentujeme a podobne. Takže to sú možno nejaké také moje odporúčania. Toto je za mňa veľmi dôležité, čo si aj teraz povedala, že naozaj v prípade, že máme in-house toho človeka a vychádza z tej spoločnosti, že nie je to len čisto nejaká externá spolupráca, tak potom sa tak oveľa krajšie pretavujú tie firemné hodnoty. A to je tam dôležité ešte, ja by som to aj zopakovala, že naozaj to, aby sme si odsledovali, že či to, čo žijeme v tej spoločnosti, ide naozaj von, aby sa nevytvárala nejaká mylná predstava potom. Áno, a dovolí si povedať, že HR vie byť v tomto také objektívne, také neutrálne, že sa na to tak pozrieť a vlastne reálne to zhodnotiť. A to pomáha, hej, takže je nevyhnutný ten človek, tam to stále nejak opakujem. Ty si spomínala ten pekný príbeh, kedy na základe toho vášho dobrého employer brandingu ste získali kvalitného kandidáta, už zamestnanca teda. A zvyknete si to nejako merať alebo vyhodnocujete to aj v nejakých číslach? Áno, mám tu aj so sebou nejaké čísla, tak len poviem, že ten aktuálny LinkedIn profil, ktorý máme, tak máme od apríla 2021, máme viac ako 1700 followerov. Postujeme dvakrát týždenne, útorky, stredy alebo štvrtky a do obeda. To je, asi vychádza aj presne z nejakých odporúčaní. Áno. A vlastne tie hlavné témy, ktoré my máme, tak my komunikujeme samozrejme otvorené pozície, aj keď teda asi sa k tomu ešte dostaneme. LinkedIn zrovna nie je priestor, cez ktorý sa nám darí získavať farmaceutov. Ani tam nemajú príliš profily a ani na ňo nechodia. Ale predsa len otvorené pozície minimálne na centrálu. Áno, a predstavujeme tam nových kolegov, predstavujeme nejaké naše interné, externé kampane, rôzne CSR aktivity, život v lekárniach, čo sa tam deje a veľa sa venujeme otváraniu nových lekární, lebo my stále rastieme, takže vlastne aj tie prezentujeme. A také tie najúčinnejšie, alebo ako to nazvať, tie témy, ktoré vždy najviac rezonujú, sú, keď sú označovaní v príspevkoch členovia vedenia. To. Potom, keď sa rozprávame práve so zamestnancami, keď vyberáme zamestnancov s nejakou zaujímavou náplňou práce, tak ako aj ty si povedala, že odhalujeme trošku ten náš svet, lebo nie je veľmi známy, že ako vlastne fungujú lekárne a farmaceuti. No a potom vlastne tie posty o nových lekárniach sú ešte populárne. Hej, to každého zaujíma asi, že kde sa niečo nové otvára. Či to budeme mať bližšie, alebo ako. Áno. Tak si popri tom employer brandingu budujete vlastne, ide to asi ruka v ruke aj branding ako taký, branding značky. Ako je vnímaný Dr. Max verejnosťou, keď sa bavíme možno, že aj odbornou, aj laickou verejnosťou? No, hovorila som, že je to veľmi známa značka
aj veľmi oceňovaná. Ja si myslím, že je to práve tým, že tá zákaznícka skúsenosť alebo skúsenosť pacienta je pre nás úplne prioritná. Teraz som sa dokonca tešila, že aj došli výsledky prieskumu spokojnosti, aj naši zamestnanci to tak vnímajú, že je to pre nás priorita, čo je úplne super, lebo to znamená, že vidia, čo je ten zmysel, hej, že vidia, že aktivity, ktoré robíme preto, že tomu rozumejú, že je to preto, aby bol zákazník, pacient spokojný. No a na to je všetko zamerané v podstate. Venujeme sa inováciám, zlepšovaniu procesov na lekárniach, zjednodušovaniu, hľadaniu nejakých nových prístupov k pracovným aktivitám. Všetko zamerané práve na to, aby farmaceut bol odbremenený a mohol čo najviac času venovať pacientovi, komunikovať s ním. Spomínala som vzdelávanie, to znamená, že nie len odborné, ale aj to komunikačné, lebo v tom je trošku tá výzva. Aby sa na to nezabúdalo. Áno, lebo môžeš byť odborník, ale celý deň neúnavne pri meniacich sa pacientoch, zákazníkoch vedieť udržať tú energiu, vedieť sa prispôsobiť komunikačne je tiež náročné. Takže vlastne cez hľadanie inovácií, cez zlepšovanie a podpory zamestnancom vlastne celkovo vytvárame tú spoločnosť tak, aby zákazník dostával tú najlepšiu skúsenosť. A my to tak zvykneme aj hovoriť, že sme lídrom, takže my by sme mali byť aj tí, ktorí prinášame vlastne všetky inovácie alebo teda zlepšenia. Ja rozmýšľam nad tým, že keď si aj hovorila, teraz ešte sa k tomu trošku vrátim, že na tom LinkedIne asi tých farmaceutov veľmi nenájdeme. Tak čo vám tak nejakým spôsobom funguje? Lebo toto asi nebude postačujúce. No ja než budem hovoriť o tom, že čo funguje, áno, čo funguje, tak ja si myslím, že je veľmi dôležité najprv vysvetliť, alebo teda sa povenovať tomu, že kto je vlastne ten náš zamestnanec, čo je špecifické a čím sa vyznačuje. Trošku som to už naznačila predtým. A my máme cez 2300 zamestnancov v lekárniach a z toho viac ako 80% sú odborne vzdelaní ľudia. Toto preto zdôrazňujem, lebo niekedy to býva také nejaké možno prehliadané alebo nie úplne vnímané. A čo to znamená? Znamená to, že majú konkrétnu strednú školu alebo konkrétnu vysokú školu, ktorú musia absolvovať, inak proste na lekárni nemôžu pracovať. Takže tuto prichádzate o všetkých tých kandidátov, ktorí majú potenciál a ktorých si vieme nejakým spôsobom doškoliť, zaučiť. Nie, presne to som išla povedať, že adaptačný program môže byť zameraný na to, že už som farmaceut a skôr sa zlaďujem cez tú adaptáciu s procesmi, ako fungujeme my, nastavením voči pacientovi, aké máme a podobne. Ale adaptačný program tam nie je na to, aby som sa stal farmaceutom a naučil sa, nejak sa dovzdelal, hej. Takže v tomto zmysle my sme ako významne limitovaní a vlastne ten počet farmaceutov môže na Slovensku rásť už len tým, že vyjde z tých škôl, hej, inak veľmi, teda už sme si to vysvetlili, že není veľmi ako. A druhá potom ešte taká špecifická vec je, že vzhľadom na to, že lekárne sú všade po Slovensku, sú zastúpené všade po Slovensku a aj my máme zastúpenie všade po Slovensku, tak tá rola farmaceuta alebo profesia nie je úplne typicky tá, ktorá nejak je mobilná veľmi, alebo tak to vnímam ja. Nie je to nevyhnutné, pretože ten farmaceut tam pôsobí vo svojej lekárni, tam, kde má zázemie, kde má rodinu a my vieme poskytnúť samozrejme presťahovanie sa medzi inými lekárňami alebo inými mestami, ale proste nie je to typicky mobilná pozícia. Zároveň je to pozícia, ktorá je tam na mieste a stretáva sa priamo s pacientom, takže niečo ako home office, alebo urobím niečo po večeroch, alebo pripojím sa cez víkend a to tam nie je. A potom ešte, čo je taká pekná vec, je, že naozaj my môžeme byť vnímaní ako veľká sieť lekární a tak korporátne, ale mám osobnú skúsenosť, keď som bola v lekárniach a proste to tak je, že v menších mestách aj ten Dr. Max lekáreň, a tá Dr. Max lekáreň je stále ešte vnímaná aj tak lokálne, že ten farmaceut najmä žije tým svojim lokálnym svetom, nie je tam anonymný, ani tí pacienti nie sú pre ňoho anonymní, vracajú sa rovnakí pacienti, konzultujú s tým farmaceutom a to je vlastne takéto pekné na tom, ale samozrejme je to potom aj výzva. No a výzva je určite ešte aj to, že
školy sú v Bratislave a v Košiciach a ten mladý človek po vyštudovaní môžeme sa o tom baviť, že čo je tá motivácia, že by ho motivovalo vrátiť sa do nejakého malého mestečka niekde na strednom Slovensku. Ak chce vyslovene robiť na lekárni, chce sa vrátiť do svojho nejakého rodinného zázemia, áno, ale už to nie je do budúcnosti úplne trendom. Títo mladí ľudia sú ešte tí mobilnejší, dajme tomu, ale zase nevýhoda je, že vedia byť mobilnejší aj do zahraničia. Áno. Takže to je asi, ako by som to povedala, že populácia, s ktorou pracujeme, tá odbornosť, to, že sú to konkrétne vzdelania, ktoré môžu pracovať na lekárni a tá nižšia nejaká tá mobilita, skôr taký ten lokálne dívanie sa na môj svet ako zamestnanec. Ja by som sa ťa ešte opýtala, lebo práve v súvislosti s tým odchodom do zahraničia a možným odchodom do zahraničia, ako je to teraz v súčasnosti? Odchádzajú tí farmaceuti do zahraničia, vracajú sa? Je tu nejaký, vnímaš ty tu nejaký áno, najmä do Čiech. Česká republika je pre nás konkurent v tomto, ale zatiaľ to nevnímame až tak kriticky. Sú to možno dve populácie, pre ktoré je to zaujímavejšie. Tí, čo žijú na hraniciach s Českou republikou a potom možno aj študenti, ktorí vyštudovali v Košiciach, pretože tak či tak by možno uvažovali nad Bratislavou, tak prečo neuvažovať rovno nad Českou republikou, čo úplne rozumiem. To už iba kúsok. Ale aj tam je to tak, že tam zase poznám situáciu z českého doktora Maxa, aj oni majú výzvy v rôznych, nechcem to nazvať, že menej atraktívnych, ale áno, pre mladého človeka možno menej atraktívnych mestách a tiež by boli radi, keby primárne tí slovenskí študenti prišli robiť do tých menej atraktívnych. Tiež nie vždy Praha je k dispozícii. Takže myslím, že potlkáme sa s podobnými vecami, ale áno, tá Česká republika je pre nás, vie byť pre nás konkurentom. No a ako je to teda vlastne s tými študentami vysokej školy? Je stále záujem o to štúdium? Počet študentov klesá, čo nie je dobrá správa. Počet lekární rastie. No, nie je to dobrá správa, pretože áno, je to potom väčšia výzva. Ja tomu aj rozumiem z toho pohľadu, že to štúdium je naozaj náročné. Už sme si to asi hovorili, že je naozaj treba veľmi veľa odborných vecí sa učiť naspamäť a veľa teórie. Takže, a potom je veľká výzva, že ten človek, ktorý sa 5 rokov učil najmä odborne, má na tej lekárni vedieť pretaviť tú odbornosť do tých konzultácií ústnych s pacientom a rôznym druhom pacienta. Čo my vieme preto robiť je, že stále zlepšujeme, rozvíjame spoluprácu so školami, aby sme nejak spolu sa zamerali na zvýšenie povedomia o profesii farmaceuta a zatraktívňovali túto pozíciu, aby vlastne nejak potenciálne študenti si vyberali toto štúdium. A potom je to ešte spolupráca so spolkami študentov farmácie, čo sú vlastne študentské spolky, s ktorými úplne intenzívne pracujeme. Máme s nimi kalendár na celý rok dohodnutý, rôzne prednášky, eventy pre existujúcich študentov, aby si aj po skončení farmácie vybrali tú lekáreň potom, lebo oni teda nemusia ísť len na lekáreň pracovať, aby čo najskôr mali možnosť nejak si tak otestovať, že čo je to lekáreň, aké je to prostredie, aké by to bolo pracovať u nás a tým pádom možno, že skôr o tom budú uvažovať. Čo je trošku nevýhoda, lebo je to limitujúce u nás, je, že ten študent farmácie nemôže prísť robiť na full time počas štúdia k nám, pretože nemá to odborné vzdelanie. Čo ja si pamätám, že ja som už 5. ročník robila full time v jednej IT-čkovej spoločnosti. Takže asi študenti informačných technológií, manažmentu, ekonomie to z tohto pohľadu majú ľahšie. Takže opäť hovoríme o nejakých takých výzvach, ale ešte niekedy možno býva aj tá samotná profesia farmaceuta nie úplne správne vnímaná, alebo trošku tak nejak mylne vnímaná na Slovensku. Takže preto sa snažíme, a možno to spomeniem aj neskôr, naozaj pracovať na tom povedomí. Však spomeň, že prečo to tak vnímame, ako mylne si myslela, že je to vnímané. Ja mám takú osobnú skúsenosť, čo som bola úplne prekvapená.
že môj jeden známy bol prekvapený, že na lekárni tí ľudia, ktorí tam pracujú, sú vysokoškolsky vzdelaní ľudia. A v podstate možno by som povedala, že sa mení akože celkovo ten svet a ako fungujem. Ja si to vždy pripodobňujem jednej lekárni, ktorá bola v poliklinike, alebo je ešte v poliklinike, kde ja som vyrastala v Petržalke a tá lekáreň vyzerala tak za môjho detstva, že si tam vošla, celá bola vlastne vyskladaná zo skrín, ktoré mali síce sklo, ale všetko to bolo buď založené liekmi, alebo polepené nejakými plagátmi. Tá tára, čo je vlastne to miesto, kde je vlastne kasa, kde ten farmaceut expeduje lieky pacientovi, tak to bolo tiež celé presklené a tiež celé zalepené a len dole vlastne pri tom pultíku bol taký výrez polkruhový, takže pani magistre si videla akurát tak na brucho a myslím si, že som pani magistru podľa mňa ani v živote nevidela, že kto to je a zároveň vždy permanentne obrovský rad, čo stál von. Hej, akože stále sa tam čakalo, stále to nejak neodsýpalo. No a teraz si povedzme, ako vyzerá lekáreň aktuálne. Lekáreň je vzdušná, priestranná, je k dispozícii všade možne v nákupných centrách, takže zákazník prejde, nejaká myšlienka mu hlavou, že ešte by som niečo potreboval, tak tam zbehne. A ten farmaceut vyjde do priestoru, rozpráva sa s ním, keď ho niečo zaujme, chýda si nejakú krabičku, číta si niečo o voľnopredajnom lieku a tak ďalej. Takže a zároveň toto ten zákazník bude požadovať do budúcnosti a v tom je tá zmena, že on už nebude chcieť byť za nejakými 3 stenami, že nebude vedieť ani s kým sa rozpráva. Asi viac budeš dôverovať niekomu, a najmä keď ide o tvoje zdravie, keď vidíš, s kým sa rozprávaš, keď sa ho môžeš dopýtať nejaké veci. A takže ten tlak aj na tú odbornosť, na tie konzultačné schopnosti, ale zároveň aj to, že ten farmaceut vyjde z tej komfortnej zóny trochu a je v tom priestore. Toto bude pacient očakávať, toto bude chcieť od nás, bude chcieť rýchlosť. Takže také presne, čo hovorím, že rad stál až na terasu z polikliniky. To tiež úplne už nebude a určite ten tlak na e-commerce a podobné aktivity bude veľký, ale samozrejme tam je to aj legislatívne usmernené. Ale čo chcem vlastne týmto povedať je, že potom sa môže trošku stať, že niekomu môže tá lekáreň a to svojou otvorenosťou, farebnosťou, transparentnosťou určitým spôsobom pripomínať možno nejaký bioobchod s biopotravinami alebo možno drogériu alebo podobne, že možno preto niekedy príde také aj prekvapenie, že už to není tá prísna pani magistra, ktorú nevidím, ale je to usmievavý človek, ktorý vyjde do priestoru a rozpráva sa, čo asi sme boli zvyknutí v iných prevádzkach, hej, alebo je bežné v iných prevádzkach. Ale stalo sa to aj pred 20 rokmi, konkrétne mne, profesorky slovenčiny mojej, ktorá mi tiež povedala, aj má maminu tiež magistru inak, tak sa tak vidím v tejto téme. Tiež, že však to sú iba takí predavači. No, tak tiež som bola taká zaskočená vtedy, áno, že... ja to nechcem povedať, ale áno, stretávame sa aj my s týmto pomenovaním. Robíte s tým niečo? Šírite nejakú osvetu tejto profesie? Áno, určite. Poviem aj konkrétnu vec, ktorú sme teraz v marci urobili. Práve tento príklad, čo som ja zažila osobne, ma tak nejak presvedčil, že podporím kolegyňu, ktorú som spomínala, čo sa venuje brandingu, alebo prišla s nápadom, že poďme skúsiť urobiť vlastne takú tú, neviem ako sa to presne povie, brandovú kampaň, ale nie len ako o lekárniach, ale my ako zamestnávateľ, alebo o profesii farmaceuta, takto by som to povedala, že taká tá brandová záležitosť, employer brandingová. A podporila som to a v podstate možno v marci si zaznamenala, v televízii bežala kampaň a videá o také mladej farmaceutke, kde ukazujeme, ako tam zaspáva nad knižkami, lebo to je realita, to je také štúdium. Nie, že obehám pár cvík a už som niekde zamestnaná, alebo idem na žurku. Takže je tam nad tými knižkami, potom sa presúva vlastne po skončení štúdia sa presúva do lekárne a v lekárni už teda konzultuje s pacientom, už sa venuje pacientovi, expeduje, má tam niekoho seniorného, kto sa jej venuje. A práve túto kampaň sme chceli urobiť pre širokú verejnosť
aby sme sa jednak poďakovali našim farmaceutom, akú náročnú prácu robia, čo si vytrpeli aj v tej mladosti, aby mohli túto prácu robiť a trošku tak nejak naozaj usmernili, že o tom to je ten job, hej, že vy keď prídete na tú lekáreň, tak hoci vám to môže pripadať ako nejaké tie iné retailové pobočky, ako som hovorila, ale u nás je to v podstate odborný personál, ktorý s vami konzultuje a môžete sa na ňo s dôverou obrátiť. My sme si veľa hovorili o tej roli farmaceuta, ale je tam ešte niečo také, čo je špecifické, čo ešte sme tu nepovedali a je dôležité za teba povedať? Áno, poviem rada, lebo vychádzam aj z prieskumu spokojnosti, v ktorom sa opakujú stále tie isté oblasti a môže to byť zaujímavé aj pre kolegov, ktorí pôsobia v iných sektoroch. A úplne vrátim sa k tej téme toho vzdelávania, to je úplne akože to si najviac cenia, tiež jedna z najlepšie rejtovaných otázok v prieskume, že podporujeme vzdelávanie, že to ľudia vidia, to je super, že to vidia a že to vnímajú, takže v tomu vzdelávaniu sa potrebujeme stále venovať a nechceme v tom polabovať. Potom tým, že pôsobíme vlastne, že centrála a lekárne na Slovensku, tak čo si oni vážia alebo oceňujú je, že stále hľadáme tú cestu, ako ich nejak odbremeniť alebo zjednodušiť im život v zmysle nejaké operatívy legislatívnych nejakých povinností. Poviem možno najlepší príklad v čase covidu. My sme teda nemali tú možnosť mať ľudí na home office-och a asi ten, kto žil trošku v tom retailovom svete, to nazvíme, kde museli byť prevádzky otvorené, tak vie, že výhlášky, inštrukcie, nariadenia vlády ideálne v piatok večer alebo v nedeľu boli vydané s platnosťou od ďalšieho dňa. Takže to je ten extrémny prípad, kedy zamestnanci reálne pocítili to, že niekde tam v Bratislave alebo v Košiciach, lebo tam máme druhú časť centrály, bežal ten tím na plné obratky a spracovával, schrustil tú legislatívu, tie zmeny, aby vydal čo najjednoduchšie inštrukcie do lekárne, rôznych rozhodovacích pavúkov, čo sa týka karantény alebo izolácie, čo sa týka toho, koľko môže byť pacientov na meter štvorcový. V kuse bolo treba nejak možno meniť, čo na lekárne musí byť zvonku vylepené. Takže a toto je ten extrémny prípad počas covidu, ale ono sa to deje vlastne stále. Že dostávajú od nás zamestnanci spracovanú legislatívu, spracované inštrukcie a toto veľmi oceňujú, lebo tým pádom tá zodpovedná farmaceutka, ktorá vlastne vedie lekáreň, má viac priestoru sa venovať pacientom, venovať sa rozvoju svojho tímu. Potom je taká zaujímavá téma práve alebo teda topik, čo sa týka farmaceuta, a to je istota a stabilita zamestnania. A to sa pravidelne opakuje ako vec, ktorú ľudia oceňujú. A ja si to vysvetľujem aj tým, že možno tu u nás v Bratislave si povieme, že čo to však to je, akože v pohode však je nízka nezamestnanosť. Ale možno v tých regiónoch to ľudia môžu vnímať inak. Nie cez to, že jasné, farmaceut sa vždy zamestná, hej, že to proste farmaceutov potrebujeme. Ale vidia možno akože v okolí vo svojej rodine, v známych, niekde presne v regiónoch na Slovensku môžu zažívať ľudia o mnoho náročnejšie situácie, čo sa týka práce alebo prístupu zamestnávateľa k zamestnancom. A keby možno sme pôsobili len v Bratislave, tak to to je moja hypotéza, možno ten zamestnanec nevidí, hej, že sú aj iné situácie. Ale tým, že tí ľudia sú rozptýlení po Slovensku, tak možno sprostredkovane vidia tú náročnosť. A s tým sa viaže aj druhá vec, ktorú oceňujú, a to je to, že dostávajú svoju výplatu na čas a riadne vypočítanú, čo by sme si my tu zase povedali, že Pane Bože, to je hygienické úplne minimum a to musí byť, čo vôbec ako toto môže rezonovať ako téma, ale áno, rezonuje. A ja si to vysvetľujem, že to presne aj tým, že ľudia vidia, ako sa možno na Slovensku aj žije. A niekedy si aj takéto, čo my si povieme, že drobnosti a automatické veci, ktoré musia fungovať, si proste vážia. Takže to ešte to. A potom, keď som spomínala, že žijú v takej, že najmä taký ten lokálny pohľad je dôležitý, že žijú v tej svojej viac menej stabilnej lekárni, tak ten pracovný kolektív je úplne vždy akože jeden z najdôležitejších faktorov, ktorý musí fungovať a je pre nich veľmi dôležitý, aby si tam vedeli pomôcť a každý deň sa s radosťou vráca na lekáreň. Ty si prišla do spoločnosti Dr. Max pred 5 rokmi zo spoločnosti Orange, kde si teda pôsobila 11 rokov. Aký bol ten prechod? Lebo sú to úplne, že dve diametrálne za mňa odlišné oblasti, v ktorých si pôsobila. A bol tam niečo, čo ťa prekvapilo, že asi áno, hej? Ja si myslím, lebo keďže ide o diametrálne odlišné oblasti, ale čo to bolo možno, že s čím si sa ty tak stretla?
Napadá mi viacero príkladov. Hneď taká prvá výzva, s ktorou sa potlkame vlastne stále, by som povedala, a hľadáme cestu. A veľmi uvítam, keď nám niekto poradí, kto počúva tento podcast a už toto má zmáknuté, ako to vyriešiť a poradí nám. A to je tá dostupnosť toho zamestnanca, čo sa týka komunikácie. A pre mňa napríklad toto bolo, a je to úsmevné, že to hovorím, a je logické, že je tam rozdiel medzi tým telkosvetom a hlavne keď tých zamestnancov väčšinou má tá spoločnosť v jednej budove alebo maximálne v pár budovách. A keď ich máš po celom Slovensku, je logické, že tam je ten rozdiel, ale ja som to chvíľku spracovávala a to je to, že náš zamestnanec proste sa typicky nepozerá si cez telefón, chaty, není pripojený na Teamsoch, nemôžeš mu poslať v ten deň po obede, že pripoj sa, tuto ti niečo odkomunikujem. Není úplne zvyknutý ten farmaceut, že po práci si ešte dopozerám maily, alebo si dopozerám nejaké, vyrobíš milión zaujímavých článkov, aktivít, niečo, dáš to na tie Teamsy, myslíš si, že sa to bude čítať. Nie je to úplne bežné, že je, nechcem to povedať, že tak angažovaný, on je angažovaný, ale nie v prospech takejto, že sa mi prelína ten pracovný a súkromný život, tým, že vlastne tá lekáreň je konkrétna miestnosť, kde prídem, odomknem, vykonám tú prácu, takže možno je to tak viac oddelené. Tak napríklad toto bola výzva, aj to, že nemajú služobné telefóny, ktoré majú s veľmi dobrým paušálom poskytnuté od zamestnávateľa, a teda to, že myslím si, že im napíšem na Teamse, no a čo si to majú pozerať na súkromnom, hej, alebo nemajú notebooky, ktoré si večer otvoria a pripoja sa napríklad na tento program Staráme sa o vaše zdravie, pretože majú na lekárni počítače a to im stačí, hej. A keď si budem s nimi chatovať, tak možno mi ani neodpíšu, hej, lebo je tam pacient. Alebo iný príklad, že nedávno mi volala jedna kolegyňa z lekárne a pýtala sa niečo na benefity, tak som ju nasmerovala na kolegyňu v našom týme, ktorá má na starosti, a hovorím, že kľudne napíšte na čete, toto je jej meno. Ja radšej zavolám, že inokedy. A je, že no ale nevolajte, lebo ona je stále na meetingoch, že to je zase ten náš svet, že ona je stále na meetingoch, že ale počas meetingu vie odpísať na čete. Takže to je napríklad tento príklad, že keby som sa rozhodla, že teraz veľmi rýchlo chcem niekomu niečo odkomunikovať sa dá, ale či tá správa presne sa dostane k tomu zamestnancovi tými nástrojmi, ako ja som z tej predošlej spoločnosti zvyknutá, tak to úplne nemusí fungovať. Potom druhá veľmi dôležitá vec, čo mi napadá, je, že vzhľadom na legislatívu, ktorá je na Slovensku, každá lekáreň je samostatná SROčka, ale my sme vlastne, my sa ku všetkým správame ako ku Dr. Max. Zamestnancom máme jednotnú politiku, staráme sa o nich rovnako, ale vieš si tým pánom predstaviť, že čokoľvek si ako HRista vymyslíš, ty nemáš tých zamestnancov zamestnaných pod jedným ičom. To znamená, že oni keď sa presúvajú medzi lekárňami, čo sa presúvajú, tak končí pracovný pomer a začína pracovný pomer. Takže môj tím pozostáva z o mnoho väčšieho tímu mzdárok, ako by si povedala na veľkosť spoločnosti, rovnako tak personalistiek, lebo je iné účtovať o samostatných spoločnostiach, iné o jednej spoločnosti a rovnako tak vlastne stále chrliť nejaké pracovnoprávne dokumenty pri napríklad týchto prestupoch a zmenách. Takže toto bola veľká výzva a je to veľká výzva každej jednej kolegyne alebo kolegu, ktorý by prišiel do nášho tímu. Najprv sa nastaviť na toto fungovanie a uvedomiť si, že čokoľvek si vymyslím, si musím najprv prejsť voči tomu faktu, že spravujeme obrovské množstvo spoločností. Takže to je možno ešte taký príklad. A potom ešte spomeniem posledný, a to je tiež taký osobný, že keď som nastúpila, tak som sa pozrela na desktop a na desktope bolo moje meno a pred mojím menom môj titul. A na toto som nebola z toho telko sveta zvyknutá a nebola som na to zvyknutá ani predtým, keď som robila ešte v IT spoločnosti. A je to v poriadku, je to legitímne, ten zdravotnícky svet, však to poznáš asi, keď ideš aj k lekárke a podobne, tak ťa oslovia aj titulom. Je to v poriadku, pretože ten svet je úzko spojený s tým, že si odborník, máš nejaké vzdelanie konkrétne, takže je normálne, že sa aj nejakým spôsobom utvrdzuje a potvrdzuje aj tým titulom a aj v tej komunikácii. Ale ja som si normálne chvíľku zvykala na to, že tam vidím svoje meno s tým titulom,
lebo za tie roky bežali v tej bývalej spoločnosti rôzne zoznamy pred mojimi očami ako HRisto, ešte ja som začínala ako HR analytik, takže kopec mien proste stále a nikdy tam nebol ten titul. Takže aj napriek tomu, že ho teda máš. Áno, ale proste vieš, ako to myslím, že ja už vizuálne som, však vlastne toto som ja. Okay. Takže to bolo také úsmevné, ale na všetko sa dá zvyknúť a všade je niečo pekné. Posledná vec, čo mi napadne, ešte taký rozdiel je, že tým, že my máme takéto akoby retailové zriadenie, že veľká väčšina spoločností je tých lekární je na Slovensku a je centrála v Bratislave. Tá centrála je výrazne menšia ako v bývalej firme, kde som pôsobila. Takže je tu tá rýchlosť toho rozhodovania a rýchlosť riešení je diametrálne iná, čo je v poriadku tam aj tam, akože to nie je nejaká kritika. Takže ja som si musela celkom zvykať na to, že zo začiatku to bolo aj tak, že niekto ťa poklepe na chodbe, že poď na meeting. A teraz meeting je vždy všetko naplánované v kalendári, presne som vedela, čo ma kedy čaká, prichystala som sa na danú tému. Teraz to bolo o tom, že počak, aspoň sa zapojíš, aspoň si vypočuješ. To je jedna vec. A potom, čo je veľmi pozitívne ešte je, že aj napríklad aj tí členovia vedenia sú tým pádom o mnoho taký dostupnejší tým zamestnancom centrály, takže sa môže stať, že máš proste nejaký nápad, niečo, tak ideš, zaklopeš, ak tam je, tak možno, že sa dá dokonca s ním dohodnúť, že do 2-3 dní si na teba nájde čas a môžete debatovať o nejakom tvojom nápade. A niekedy nemusíš mať ešte hneď hotové riešenia, môžeš mať nejaký polotovar, pokecáte o polotovare, alebo vieš, že ty sa k nemu nedostaneš zase až o 3 mesiace, ale možno, že sa k nemu dostaneš skôr. Takže to sú zase také korporát, ale v takom menšom. Áno, presne. My sme taká kombinácia, by som povedala. Okay. Dobre, ja ešte takú rýchlu otázku na záver. Dnes sa veľa hovorí o rovnosti príležitosti mužov a žien, rovnosti platov, čo skoro nás čaká fantastická, unikátna konferencia, ktorú tiež akčné ženy prinášajú na Slovensko Equal Pay Day. A potvrď mi to, že či je to tak, ale myslím si, že s týmto asi nemáte nejaký problém. Nie, to je moja obľúbená otázka, obľúbená téma. Nie, no, tak väčšina našich zamestnankyň sú zamestnankyne, teda ženy na lekárniach. Môžem k tomu povedať možno nejakú moju hypotézu, ale minule sa mi aj trošku potvrdila, počúvala som jeden podcast s jednou mojou známou, čo je psychologička, ktorá sa venuje aj organizačná psychológia, sa to myslím volá. A tá hodnota starostlivosť, to nazvime, je typická aj u nás na Slovensku, je typicky tá hodnota, ktorá sa nejak prisudzuje alebo funguje u žien. A sme stále spoločnosť, kde sa od žien viac očakáva starostlivosť o rodinu po práci, keď dojde domov, tak o domácnosť a podobne, sú určite na to aj nejaké štatistiky. Nehovorím, že je to zlé, dobre, ale proste sme v takej spoločnosti a asi aj povedz, ty, je pre teba prirodzené, že prídeš k lekárovi a je to sestrička, ktorá poskytuje ten care, tú starostlivosť. Takže toto môže určitým spôsobom asi ovplyvňovať aj výber povolania a teda aj na škole je väčšina žien. Takže je to takto. Máme to tu na Slovensku tak. Hej. Len mi napadá, že vlastne asi veľa z tých žien potom odchádza na tie materské dovolenky, čiže... Áno, my máme tieto témy. My máme tieto témy, že máme cez 400 zamestnanky na materskej alebo rodičovskej. A vracajú sa potom naspäť? Pomenej, pretože je tam konkrétna vec za tým. My máme veľa lekární aj tzv. 12-kových, čo znamená, že sú otvorené cez víkend a väčšinou na týchto lekárniach sú spôsobilejší robiť vekovo mladší zamestnanci, absolventi. No ale už keď sa tá mamička vráti s detičkami, tak ona už veľmi asi víkendy robiť nebude. Takže tam máme takú výzvu, že ako jej nájsť iné uplatnenie. Snažíme sa, ponúkame skrátené úväzky, podporu pri skoršom návrate z rodičovskej a tak ďalej. A spolupracovali sme presne aj s pracujúce mami. Tiež boli u nás preto to hovorím. Robili sme webináre, ako zlúčiť pracovný, súkromný život, ale priznám sa, že nie je až taký veľký záujem. Skôr možno také, že písať nejaké články, alebo možno nejaký hotline robiť, to áno, ale ten návrat na tú lekáreň je náročný a za veľmi takých obmedzených podmienok. No väčšinou tí magistri v lekárniach zavrú za sebou dvere po skončení pracovnej doby a môžu odísť, ale v tvojej práci to asi tak nebude. Robívaš aj tí 12-ky?
Už nie. Výborne. Poviem, že okay. už nie. Už pár rokov? Už pár rokov. Určite na začiatku, alebo veľa rokov som 12 robila, ale nejak to neľutujem, lebo ja som taký typický workoholik. A ja mám možno, že výhodu, že mňa vlastne odjak živá práca baví. Že ja nejak nerozlišujem úplne ten pracovný, súkromný život. Možno robím dobre, možno nerobím dobre. To je aj Veronika Šustrová povedala, že to nemusíme rozlišovať pracovný a súkromný život. Áno. Tiež v podcaste. A jedna moja kamarátka, čo má svoj podcast, tak mi tiež raz povedala, že veď v práci trávim väčšinu svojho dňa, prečo to nenazývam život, ale nejaký iný život. No ale vlastne o tom som nechcela. Ja aj akože aj nejaké zdravotné veci ma k tomu donútili, ale samozrejme aj vekom už nevládzem toľko robiť a hlavne som bola presne taký ten HRista, ktorý iným líniovým manažerom rozprával, že ako majú delegovať, ale ja sama som si myslela, že ja najlepšie a ja najlepšie o všetkom rozhodnem a potrebujem všetko mať pod kontrolou. Takže je to proces a učím sa delegovať, zapájať viac kolegyne. Je ale aj pravda, že mám tú výhodu, že môj tím aj narastol za tie roky, čo som doktor Max, takže máme podporu vedenia, je podporovaná HR činnosť, takže aj to pomáha, že keď sú kapacity, proste dá sa aj normálnejšie fungovať, takže aj vďaka tomu už tie 12 úplne robiť nemusím a ešte možno aj tým, čo som spomínala, že niekedy netreba úplne, to som sa tiež učila, ale už to viem, dodať hneď 100% riešenie. Niekedy je dobrý aj možno nejaký prototyp, ktorý sa nejak otestuje a potom sa dorába. A aj to pomáha, že potom človek nemusí robiť tie 12. Perfektne. Tak ďakujem veľmi pekne. Toto bola aj taká rada úplne že do života. Mnoho inšpirácií si nám priniesla naozaj z toho sveta. Aj otvorila oči, že možno ako vnímať tú pozíciu farmaceuta aj cez vašu spoločnosť. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si bola u nás hosťom v našom podcaste Očami HR. Ja ďakujem za pozvanie a za príležitosť trošku poodhaliť, čím my žijeme. Ďakujem veľmi pekne. Pekný deň prajem. Podobne, ďakujem.